ľudia, fakt vám ďakujem, lebo proste dostávam na videu som mal 2900 views, takže to veľa ľuďom, niektorí vaši to dali aj pozrieť kamarátovi a bolo tam cez 1000 lajkov, takže by som naozaj ďakoval. Môžeme robiť do kolečka a získame ten YouTuber, ktorý sa bude súťažiť, ktorý sa o ňoho súťaží. Takže do druhého leta máte posledné leto, keď tohoto leta, čo teraz bude za 3 alebo 4 mesiace bude, tak keď nestihnem 100 000, tak proste nikomu nedám YouTube button, ale keď stihneme až na konca do zimy, tak vylosujem niekoho z vás, kto ma sleduje a jemu dám ten YouTube button. Naozaj mu mu dám, stretneme sa a máte šancu to byť vy. Takže ja vám prajem veľa šťastia a my sa vidíme zase u ďalšieho videa. Zatím čus.